je pôstna doba 40 dní. Máš nejaké obľúbené pôstne úvahy, alebo aká je tvoja obľúbená pôstna kázeň alebo meditácia? Už aj na Slovensku, ktoré bolo kedysi katolícke alebo kresťanské, iba pár ľudí si uvedomí, že žijeme pôstnu dobu, prípravu na Veľkú noc. A ešte menej ľudí zachováva pôst tradičným spôsobom, teda nejaký dispens od mesa a menej pokrmov, prípadne nápojov. Mal som jedného príbuzného, ktorý na Popolcovú stredu si slávnostne zapálil cigaretu a odložil cigarety a potom až po vzkriesení, keď počul aleluja, znova niesol si tam škatulku cigariet a znova si cigaretu zapálil. Takýchto kresťanov už je poskromne. Tí, ktorí majú ťažký život, ľudia postihnutí, chorí, chudobní, majú deti a neúspešní a rezignovaní a sklamaní, tak títo ľudia majú svoje pokánie nielen na 40 dní, ale majú to na krku niekedy celé roky a niektorí aj celý život. Ja sa pridávam k tým chudobným ľuďom, ktorí majú pokánie v tom, že nejako sa snažím skromne žiť ekologicky, triediť odpad za 100 ľudí, triedime prísne, potom málo užívať auto, kde môžem idem peši alebo mestskou dopravou, potom podelím sa, žijem jednoducho, pri pol chlebe niekedy celý týždeň a zase keď je možnosť a je hostina, tak aj nejako tak prirodzene to beriem a nejako to nestrihám na pôstnu dobu a potom tie ostatné, ale skorej žiť tou dobrovoľnou askézou, ktorú prijímam a táto mi pomáha aj v starobe naplniť svoje dni takou službou ľuďom a niečo dobrého, pekného pre nich urobiť.